Svet je vo vážnom nebezpečenstve a zachrániť ho môže len Gru so svojimi mimoňmi. Tieto žlté malé stvorenia sú však vo väzení. Pozrite si súhrn filmu Ja, Zloduch 3 a dozviete sa, čo sa stane ďalej. Pred mnohými rokmi sa v televízii vysielal seriál Zlý brat, v ktorom vystupoval chlapec, ktorý sa volá Baltazár brat. Hral úlohu geniálneho zloducha a bol nesmierne populárny. Chlapec bohužiaľ vyrástol a seriál museli zrušiť. Frustrovaný brat sa zo zúfalstva pomiatol. Začal sa považovať za skutočného superzloducha. Teraz celý svet v strachu očakáva, že opäť urobí niečo podlé. Medzitým brat spolu so svojím pomocníkom robotom Cliveom zaútočí na jednu z lodí. Zloduch sa dostane na palubu lode pomocou potápačského obleku a svojej neuveriteľnej šikovnosti. Obyčajná ružová žuvačka mu pomôže zbaviť sa všetkých ochránkárov. Dozvedáme sa, že táto loď preváža najväčší diamant na svete. Mimoni Jerry a tým ako aj Lucy a Gru sa ponáhľajú na pomoc. Brat sa celkom ľahko dostane k trezoru s diamantom a otvorí ho, schmatne diamant a vysporiada sa s ďalšou skupinou ochrankárov. Pomocou obrovských žuvačkových bublín zdvihne loď do vzduchu. Naši hrdinovia takmer dostihnú brata. Lucy vystrelí Grua do lode ako torpédo. Tam brat vyzve Grua na tanečný súboj. Gru zastaví boj pomocou peste a odnesie si diamant. Brat ho však zasiahne silnou údernou vlnou, vychádzajúcou z gitary a zmetie chudáka. Zloduch uteká preč. Našťastie tak robí bez obrovského diamantu. Jerry a Tim mimoni usporiadajú na pláži bujarú párty. Tá sa vydarí. Po splnení misie sa Gru a Lucy vydávajú do sídla Ligy proti zloduchom. Tam sa dozvedia, že Silas Ramsbottom odstúpil zo svojej funkcie. Na jeho miesto nastupuje márnivá blondínka Valerie da Vinci. Nová generálna riaditeľka okamžite vyhodí Grua za neúspešnú operáciu. Je pravda, že zachránil diamant, ale nepodarilo sa mu chytiť brata. Lucy sa postaví za svojho milovaného. Tedy zlomyselná Da Vinci vyhodí aj ju. Naši nezamestnaní Gru a Lucy sa vrátia domov a hneď ich chytia. Ukáže sa, že ich dievčatá Margot, Edith a Agnes sa rozhodli urobiť im prekvapenie a zorganizovať sladké oslavy priamo na ich dvore. Ide o to, že Gru a Lucy to ešte nikdy nezažili. Dievčatá dokonca pripravili polievku s gumenými medvedíkmi a mäsom. Naši hrdinovia priznávajú, že dostali výpoveď, ale sľubujú, že si čoskoro nájdu novú, ešte lepšiu prácu. Gru ide do laboratória za svojimi mimoňmi. Keďže už nepracujú v Lige proti zloduchom, môžu sa opäť vrátiť k svojmu zlodušskému životu. Gru je rozhodne proti tejto myšlienke. Okrem toho sa doktor Nefario omylom zmrazil. Potom mimoň Mel ukáže Gruovi diapozitív s fotografiami z ich minulého života. Zdá sa, že si užili veľa zábavy. Správny rodinný život sa ukázal ako nudný a nezaujímavý. Mimoni opúšťajú Grua a pridávajú sa k Melovi, aby pokračovali vo výrobe zloduchov. Len Tim a Jerry zostávajú s našimi hrdinami, pretože tam počas štrajku neboli. Ďalšia scéna sa odohráva v Paríži. Obrovský a tučný expert na diamanty skúma ružový diamant, ktorý sa brat pokúsil ukradnúť z lode. Zrazu expert spôsobí, že ochrankári sa cítia ospalo a strane si masku. To je brat! Zloduch skutočne ukradne diamant a tentoraz ho nikto nedokáže zastaviť. Za úsvitu sa Gru prizná Lucy, že sa cíti byť porazeným. Zároveň ho hľadá tajomný muž, mimoňovia mu však odmietajú pomôcť, pretože teraz sú zloduchmi oni. Z ranných novín sa Gru dozvie, že brat naozaj ukradol ružový diamant. Vidí, ako Agnes predáva svoje obľúbené hračky, aby pomohla svojim nezamestnaným rodičom. Hneď na to ku Gruovi pristúpi muž, Fritz. Gru ho okamžite vystrelí do vzduchu pomocou rakety. Vytrvalý muž sa však ku Gruovi vráti a povie mu, že ho za Gruom poslalo Gruovo dvojča menom Dru. Gru je šokovaný takouto správou, veď on predsa nemá žiadnych bratov. Fritz mu však ukáže rodinnú fotografiu s oboma chlapcami. Gru okamžite ide za svojou matkou Marlenou, ktorá pláva v bazéne s dvoma svalnatými mužmi. Gru žiada, aby mu matka povedala o jeho bratovi, dvojčaťu. Marlena sa prizná, že Gru má naozaj brata. Po narodení dvojčiat sa s manželom rozviedli a každý z nich si vzal jedno dvojča. Jeho matka dostala Grua a otec Drua. Aký dejový zvrat! Potom Gru, Lucy, ich dievčatá a mimoni letia na ostrov, kde žije jeho brat. Privíta ich húf prasiat. Naše postavy uvidia luxusný dom pripomínajúci hrad a vydajú sa tam. Zdá sa, že Gruov brat je bohatý, alebo skôr neskutočne bohatý. Drew sa objaví v bielom obleku a má bujné blond vlasy. Muž obíme Gru a Lucy a dievčatá a všetkým ukáže všetok svoj majetok.
Gru nesmierne žiarali na svojho úspešnejšieho brata. Lucy ide s dievčatami do mesta, aby sa Gru a Drew mohli porozprávať o živote. Brat medzi tým v televízii sleduje reklamu na bábiku, ktorá bola vytvorená na jeho počesť a je mu smutno, že to všetko je už minulosťou. Teraz má však obrovský diamant a je pripravený sa pomstiť. Drew ukazuje svojmu bratovi svoju podzemnú komnatu a sochy ich predkov. Do komnaty spadnú aj mimoni na prasatách. Blondiak sa prizná, že prasačia farma je len zástierkou pre ich rodinný podnik. V skutočnosti bol ich otec zloduch známy ako plešatý teror. Drew požiada svojho brata, aby ho naučil umeniu zloduchov. Gru odmietne, ale je tu toľko rôznych cool vecí. Napríklad je tu zloduchovo superauto. Bratia sa rozhodnú, že sa prevezú po ostrove. Narazia do niekoho plota a v snahe vyhnúť sa nárazu do traktora takmer spadnú z útesu do oceánu. Medzi tým sa Lucy a dievčatá ocitnú na každoročnom festivale syra. Lucy dovolí Agnes a Edith zjesť veľa sladkostí, pretože sa bojí povedať im nie. Margo jej radí, aby sa naučila hovoriť nie a bola prísnou matkou. Začína sa tradičný syrový tanec. Počas tohto tanca dievčatá berú chlapcom z tanierov syr. Jeden z chlapcov, Nico, zostáva úplne sám. Lucy požaduje, aby Margo išla za ním a ochutnala jeho syr. Nešťastné dievča súhlasí a vezme si od chlapca kocku syra. Nico je šťastný a okamžite sa do dievčaťa zamiluje. Edith a Agnes využijú príležitosť a utečú pred Lucy do miestnej krčmy. Tam Agnes uvidí roh jednorožca. Barman dievčatám povie, že jednorožce naozaj žijú v nedalekom lese. Návštevníci sa hlasno zasmejú, ale barman trvá na tom, že jedného jednorožca videl na vlastné oči. Agnes v úžase vykríkne. Keď Lucy počuje ten výkrik, vtrhne do krčmy a zbije všetkých návštevníkov. Až vtedy si uvedomí, že dievčatám nikto neublížil. Drew medzi tým ukradne 2 lízanky z kamióna s cukrovinkami a bratia sú nútení utiecť pred políciou. Našťastie je to ľahké, keď šoférujú také super auto. Bratia utekajú pred policajtmi a pustošia všetko, čo im stojí v ceste. Drew si uvedomí, že už dlho nezažil toľko zábavy. Kde sú naši mimoni? Kradnú sa na územie filmového štúdia a ochránka s psami ich okamžite začne prenasledovať. Mimoni sa ukryjú v jednej z budov a ocitnú sa na speváckej súťaži. Tam naše žlté postavičky predvádzajú svoje spevácké predstavenie. Verejnosť je nadšená, ale mimoni sú zatknutí. Gru a Drew odpočívajú na pláži. Blondiak požiada svojho brata, aby spáchal ešte aspoň jeden zločin a Gru mu ponúkne, aby ukradol najväčší diamant na svete. To je výborný plán. Večer celá rodina spoločne obeduje v Drewovom sídle. Bratia si vymenia oblečenie a od smiechu padnú na zem. Agnes povie, že zajtra pôjde do lesa nájsť živého jednorožca. Gru chce povedať, že jednorožce neexistujú, ale nemá na to dosť odvahy. Mimoni sú uväznení, stávajú sa tam miestnymi autoritami a vzbudzujú vo väzňoch strach. Chuligáni cvičia a nechávajú sa tetovať, ale občas si spomenú na Grua a veľmi im chýba, bol pre nich ako otec. Potom sa mimoni rozhodli utiecť z väzenia a vrátiť sa ku Gruovi. Na to použijú väzenské toalety, vane a práčky. Ich plán vyjde a oni vyletia z väzenia. Brat medzi tým cvičí a hovorí, že plánuje poslať Hollywood do vesmíru. Použije na to obrovského robota, super lepivé žuvačky a laserové zbrane. Ešte stále nevie, že Gru a Drew plánujú uskutočniť špeciálnu operáciu zameranú na krádež diamantu a rozmýšľajú nad každým krokom. Obliekajú si svoje super kostýmy a vyrážajú na cestu. Práve ten chlapec Nico navštíví Margo a prinesie jej kvety a prasa. Tvrdí, že keďže zjedla jeho syr, teraz sú zasnúbení. Margo povie chlapcovi nie a frustrovaný chlapec sa odplazí preč. O pár minút sa Nico vráti so svojou matkou, ktorá sa Margo vyhráža pre odmietnutie. Potom sa ich Lucy zastane a drzú rodinu odoženie. Margo ju z vďaky obíme. Agnes a Edita idú do lesa a chystajú sa nalákať jednorožce na nejakej sladkosti. Snívajú o tom, že chytia čarovné zviera, ale namiesto toho sa k sladkostiam priblíži len roztomilá koza s jedným rohom. Agnes je istá, že je to jednorožec a Edith sa bojí povedať sestre pravdu a sklamať ju. Gru a Drew v oblekoch sa ponáhľajú do bratovej veže. Gru si predstavuje, ako získa diamant späť, ako pred ním kľačí drzá Da Vinci. Gru vystúpi na väžu a požiada brata, aby naň počkal, ale ten ho neuposlúchne. Zdá sa, že táto operácia nebude jednoduchá. Napriek všetkým ťažkostiam bratia prekonajú všetky nástrahy a ocitnú sa priamo v zloduchovom brlohu.
Uvidia spiaceho brata, ako objíma diamant a pokúsia sa ho ukradnúť, ale zloduch sa prebudí, drahokam uchytí a odíde do svojho laboratória. Bratia sa k nemu zakrádajú a vidia obrovského robota, ale kvôli žuvačke, ktorú prehltol Drew, ich brat vidí. V skutočnosti im práve táto žuvačka pomôže vziať zloduchovi vzácny kameň. Na bratov zaútočia stovky robotov, tí utekajú a takmer ich prebodnú ostré hroty. V poslednej chvíli ich zachráni Lucy v rúžovej helikoptére. Ukázalo sa, že uhádla, čo majú za ľubom a sledovala ich. Drew sa dozvie, že Grew chce vrátiť diamant, aby získal späť svoju prácu v lige proti zloduchom a veľmi ho to bolí. Dúfal, že teraz sa s jeho bratom stanú skutočnými zloduchmi. Nasleduje rodinný spor. Agnes ukáže Grewovi svojho jednorožca a on jej povie, že je to len mladá koza s jedným rohom. To však dievča až tak veľmi nerozruší. Objaví sa Lucy a vezme Grewovi diamant. Spolu s dievčatami nastúpi do lietadla a na palube lietadla sa ukáže, že je to brat v maske Lucy. Má v úmysle odletieť do Hollywoodu. Grew nájde Lucy v skrini a uvedomí si, že zloduch uniesol jeho dievčatá. Ponáhľa sa za Drewom a prosí ho o pomoc. Všetci spoločne sa ponáhľajú zachrániť dievčatá a diamant. Bratia sa udobria a chcú zloducha zastaviť spoločne. Na oblohe stretnú mimoňov, ktorí letia smerom k nim a spoja s nimi sily. Bratov obrovský robot vychádza z oceánu a mierí do mesta. Ovláda ho samotný zloduch. Nabije zbrane žuvačkami a zaútočí na mesto obrovskými mydlovými bublinami. Brat umiestni dievčatá na strechu obrovského mrakodrapu. Grew, Drew a Lucy uvidia obrovského robota. Ten ničí všetko, čo mu stojí v ceste pomocou svojej sily a silného laserá. Lucy vidí dievčatá na streche a ponáhľa sa ich zachrániť. Grew a Drew vystrelia na robota rakety a ten spadne z útesu. Zloduch však rýchlo vstane a zaútočí na bratov s pomocou stovky malých robotov. Kvôli tomu majú naši hrdinovia nehodu. Grew spadne a omdlie a Drew sa zavesí na obrovského robota. Brat sa chystá zničiť Grewa svojim silným laserom, ale Drew ho zastaví. Blondiak zničí všetky mechanizmy vo vnútri robota a zneškodní ho. Grew sa preberie a opäť vyzve zloducha na tanečný súboj. Tancujú a bojujú zároveň. Grew zvíťazí nad zloduchom s jeho zbraňou a chytí zloducha jednou z ružových bublín. Mimoni vypustia najväčšiu bublinu a zachránia mesto. Po víťazstve sa celá rodina vracia domov. Dievčatá teraz milujú Lucy a mimoni sa bijú na vankúšoch s Drewom a Grewom. Lucy pripomína svojim milovaným, že zajtra ráno musia ísť opäť do práce. V noci Drew zobudí mimoňov a požiada ich, aby sa k nemu pridali. Stále sníva o tom, že sa stane super zloduchom a preto s nimi uteká na lietajúcom vozidle. Grew a Lucy to vidia a smejú sa. Ak by ste chceli mať malého mimoňa, dajte tomuto videu like. Nezabudnite sa prihlásiť na odber kanála, pretože s nami sa nikdy nebudete nudiť.